Tento malý zázrak vyvinul v roku 1933 Alfonso Bialetti a v talianskych domácnostiach je to mnohokrát jediný spôsob prípravy kávy. V spodnej časti máme nádržku na vodu, potom je tam lievikové sitko, do ktorého vkladáme kávu a horná časť, kam káva vyteká. Para spôsobí pretlačenie teplej vody cez sitko s kávou, ktorá do tej hornej časti preteká a táto káva má plnú chuť, výraznú chuť, nemá ovšem penu, ako má espresso. Ak si chcete takúto kávu pripraviť, postup je nasledovný. Do spodnej časti kávovaru, nádoby na vodu, nalejeme čerstvú vodu pod tlakový ventil, nikdy nie viac. Vložíme lievikovité sitko a nasypeme kávu až po vrch. Pevne spojíme s vrchným dielom a položíme na mierny ohrev. Po niekoľkých minútach nám začne do hornej nádoby vytekať káva. Chvíľku počkáme a keď je už takmer všetka káva pripravená, vypneme ohrev. Otvoríme veko a lyžičkou kávu opatrne premiešame. Nakoniec prelejeme kávu do pripravenej šálky a podávame. Do moka kávovaru si ovšem kupujte kávu len hrubomletú, aby káva pomaličky pretekala a aby zachovala si svoju arómu a chuť.